Zlosť nie je váš nepriateľ. Je to energia, ktorá vám chce niečo ukázať. Zlosť sa často objaví vtedy, keď niečo veľmi chcete, ale niečo alebo niekto vám v tom bráni. Energia, ktorá chcela ísť dopredu, sa náhle zastaví. A práve táto zablokovaná energia sa môže zmeniť na hnev, napätie, podráždenosť alebo vnútorný nepokoj. Keď zlosť potláčate, nezmizne. Len sa ukrie hlbšie. A potom sa môže ukázať v slovách, pohľade, v napätí tela alebo v smútku. Skúste sa pri zlosti na chvíľu zastaviť. Zatvorte oči a spýtajte sa, odkiaľ táto zlosť prichádza. Čo vo mne bolo zranené? Čo som potrebovala a nedostala? V samotnom strede vášho vnútra nie je zlosť. Tam je ticho. Zlosť často prichádza z ega, zo zranenia, z pocitu, že nás niekto nevidí, nerešpektuje alebo nám niečo berie. Zlosť si nemusíte vylievať na druhých. Môžete ju bezpečne uvoľniť. Napísať ju na papier, vyplakať ju, vykričať ju v súkromí, ísť na prechádzku, dýchať, dovoliť telu, aby vypustilo napätie bez toho, aby niekomu ublížilo. Niekedy je zlosť iba smútok, ktorý už nechce mlčať. A niekedy je smútok zlosť, ktorá sa nikdy nemohla prejaviť. Keď zlosť odsúdite, stane sa jedom. Keď ju pochopíte, začne sa meniť. Tá istá energia, ktorá bola hnevom, sa môže stať odvahou, pravdou, odpustením a súcitom. Zlosť vás nemusí ničiť. Ak ju prestanete potláčať a začnete ju vedome pozorovať, ukáže vám pravdu. A pravda, ktorú pochopíte vo svojom vnútri, vás začne oslobodzovať.